tejto súťaže budú mať vymožnený štart zajtra s tými skúsenejšími. Bude určite na čo pozerať, budú padať lepšie triky, bude to vyhecovanejšie. Štart sa nám tu nepodaril, to znamená cesta naopak, dobrý štýl. Na chrbte rakúska vlajka, ideš na to. Dokonca kanadska. Nevidel som ten Javorový lístik. Takže tento pretekár, jeho meno by som sa rád opýtal tu na, ako sa volá. Takže Maťo Berta je na trati. Akčný hrdina s kanadskou vlajkou na chrbte. Vidíme, čo nám predvede. Kanada. Takže rookie competition. Pomaly uzavrieme. Ešte tu budeme mať Juryho, veľkotlistu Juryho, ktorý to hezky môže asi dať rok a pol. Ešte tu budeme mať aj Iva, miestneho borca. Takže Maťo nám ide s kanadskou vlajkou, začal jazdu. Ja mu dám 10 bodov za tú vlajku na začiatok z Rakúska. Takže Maťo zatiaľ bezchybné kolečko. Zakrutka za zakrutkou. Pekne, juhu! Opa! Nevadí, ale pekne, hecol si to, tak to má byť.